Pavel Digovic, ne? Pozdravám vlog. Dobre, mi dá jedna tá piča, skurvená! Kde? Na to jeden bol. Nezahadlo. Že upica. Aha. No pade. Ne, na gus... Prosím, dneska. Priebaný si mi! Čo je? Jak kokot, Dvere. vieš na seba normálne. Dáš ho kríže? Ahoj, nezaplatí! Dobre, No buď. išiel do kat. Do kat! Katy! No asi. Quasi vyhrá na seba, to je pes pojebaný. Ja plantujem a on mi vyskačil na on mama piči. To je na čas. Nemám boost. Ja som myslel boost. Takže... Už mám. Čo je? 2-3 ľudia, ešte jeden gól, sme ho prehodili rýchlo, poďme. One under you, like in middle. Good. Middle, left side. Left. Yellow. Telling you left. Dal bych si tě, jo, tak to jsou fakt super komentáře. Docela tady můžeme rozvíjet nějaký téma. It's middle. Si to prohrajeme. My sme už na longu. Ja viem, pozor, fit. PH. Je v katoch. V katoch je spodník, dostal. Ale ako vedeli, že som na bečku? Nechcem vedieť. Kokos, ma ťaháš za maličkou. lebo... Prečuj to sa nami. Ale, Dobre, ma hituje. však ale... Choď ku nejakej budove. No, Ready, však! Ježiš. Ja hovorím, Ready, nechá ma šofáriť v meste a on ma nenechá šofárovať. Dobre. Som mŕtvy. Ready, ja fakt, ty si blázon. Namiesto prečo toho... som sám? Však lebo si ma... Hovoríme ti chod do nejakej budovy a on ide proste v kúze rovno. Asi tak. No, kapa. No, kapa, no. Jeden nám blízko nám ide. Dvaja sa middle. One more. Halo? Tak to chci vidět, co jsem dostala. EVP jde. Got a flash. Drop. Going in. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Haló? No. Dík za styl. 91 ve 3? Jste spam. Kokot, prefire nič, nevyšiel mi prefire. Katoch jeden, T-spam jeden. Poďte mi pomôcť, chlapci, na tú bombu. Aj Katy, aj T-spam. Halo? Kdyby tam nepřišel druhý. I'm on one side.
Or free on A. Nice, a CT vás, CT vás. Co to vás? Ide schody. Zostaň v diere. Daj to na long. Zostaň v diere. Dávaj. On je zapadný ten kokot, fakt! Piča skurvená vyjebaná! Chris, prestaň, kurva, už, kurva! Tá piča je zapadná, bohužiaľ. Na report, kurva, vyjebaná skurvená ríšava piča. Mám to lepnúť, keď majú cheaty a dáte surrender? OK. Áno, to bude najlepšie, pretože to nevyhrajú. Nie, nelež to nič, ty kokot. To zajebem ťa. To lepšie v živote nevyhrať. Hej no, scouta na midi, chaj, nechoďte na midi. Dostal som na hit. Počká, smoke schody, či Xbox. Smoke sa, dostaneš hit. Počúvaj, tehu, mi dá. Je tam. Dvaja sú spodných. Mám 22, poď. Poďte Ačko. Počúvaj, normálne beží. On beží. Vítaj po Taito Girl. Môj obľúbený fake. Nevidím, že Ja sa neviem trafiť do neho. nevoľa. Nám ide napravo. Úplne krivotá ho ženie. Dobre, ja som dneska krivý, vypám. Ja som krivý furt. Ináč ja štím krivo doľava mimochodom. Číky, no. Ten čo mi tam kýve nám ide, lol. Neviem sa trafiť. Mišo, ja som dneska... Oni sú takí kriví ako ja. Tak ako Dobre. ten jeden nie. Nehrám to asi. Už to nebudem hrať. Je zapnutý, kapa. Utekaj mu, jak ti ide. On si vystrelá tú brokovnicu za chvíľu. Počkaj. Čo tam? Vidím ho, ide hore, ide z dola. Tá hra je neskutočne krivá. Ide dnu kostola. V kostole je. On je tu pri mne. Radičo, kurva. Tak ho rozsekáte už takto. Bro, ľudí.